Milí priatelia, s veľkou radosťou vám dnes môžem oznámiť, že som pridala nový spôsob, ako môžete prijať liečivé energie. Po rokoch štúdií som pripravená otvoriť rodinné, skupinové energetické liečenie. Čo je to rodinné liečenie? Hneď keď som začala liečenia, moji klienti mi začali rozprávať, že aj osoby, ktoré boli v ich blízkosti a zaujímali sa o liečenie, mali tiež zážitky a priaznivé účinky liečenia. Ja som stále cítila a odporúčala, aby sa rodinní príslušníci, ktorí sa zaujímajú o liečenie, tiež zúčastnili alebo aspoň pozorovali liečenie. Ja úplne bezhranične dôverujem energiám, informáciám, ktoré prichádzajú počas liečenia. Sú to energie nekonečnej, úprimne čistej lásky, ktoré sú silnejšie, ako my dokážeme pochopiť. Tieto energie ovplyvňuje naše duchovné telo a našu DNA. Rodinné puto nie len pokrvné. Rodina je prepojená aj energetickou DNA, ktorá má pamäť. Rodina je prepojená niečím ako zlatou niťou. Či sa nám to páči alebo nie. Ak jeden člen rodiny sa rozvíja a na sebe pracuje, pomáha tým aj celej rodine. Dokonca aj tým na druhej strane. Klienti mi tiež vraveli, že ešte aj domáce zvieratka sa zmenili po liečení. Dokonca aj energia v dome. Veď vieme, že všetko je energia. Často vidím duše našich drahých zosnulých pri liečení. A oni to majú radi. Prosím, pamätajte, my všetci máme slobodnú vôľu. Tieto energie to rešpektujú. Príjmete len to, čo odsúhlasíte. Nedávno som uskutočnila 10-minútové liečenie, ktorého sa zúčastnilo približne 400 ľudí. Každý, kto mi odpísal, mal osobný zážitok a špecifické reakcie. Hlavne v poslednej dobe mi moji klienti rozprávajú, ako liečenie, ktoré prijímajú oni, účinkuje aj na rodinných príslušníkov. Začala som uvažovať, aký by bol účinok, ak viacerí členovia rodiny prijali to liečenie naraz. Ak jeden člen dokáže povzdihnúť celú rodinu, aké silné a aké nádherné by to bolo, ak by viacerí členovia rodiny urobili to liečenie naraz. Ja viem, že sila týchto energií a informácií, sila lásky je nekonečná ako vesmír. Takže viem, že každý z účastníkov dostane všetko, čo potrebuje. Ak viacerí členovia rodiny príjmu liečenie ten istý čas, je to rýchlejšie, silnejšie a majú tiež možnosť komunikovať medzi sebou a podporovať jeden druhého. Ja to študujem už asi rok a pol a vidím, že to utužuje rodinnú spolupatričnosť a lásku. Taktiež viem, že každý z rodinných príslušníkov má svoje vlastné osobné skúsenosti. Takže dnes s radosťou môžem oznámiť, že dvere k rodinnému skupinovému liečeniu sú otvorené. Počet príslušníkov počas jedného liečenia je neobmedzený. Je to tak isté ako s osobným liečením. Či už osobne, alebo na diaľku. Je to jedno, kde vo svete rodina je. Či všetci, ktorí príjmu to liečenie, sú v jednej izbe alebo roztrúsení po celom svete. To je jedno. Hlavné je, aby vedeli čas, kedy to liečenie prebieha. Ja rešpektujem každého súkromie, tak ponúkam krátke konzultácie s každým klientom osobne. Odpoviem otázky a ponúknem svoje názory. Už sa veľmi teším na každé liečenie, na každú rodinu. Už sa teším, ako zoberiete svoj život do svojich vlastných rúk. Ja vám môžem otvoriť dvere, ale vy ste tí, ktorí cez nich môžete vstúpiť. Cesta je len vaša. Ja som tu preto, aby som bola sprievodcom na vašej ceste k šťastiu. S láskou, vaša Lucia.